Priatelia, po roku 1989 aj v Púchove, tak ako vo všetkých mestách na Slovensku, vznikli skupiny ľudí bez domova, o ktorých sa v niektorých mestách starajú. V Púchove sa tvária, že nie sú. V Púchove prídu, zničia im trvalé ich ubytovania a bez toho, aby sa ich opýtali, či by nechceli možno zmenu v ich živote a nechceli by napríklad ísť do nejakého centra, ktoré sa zaoberá s tým, aby znovu vrátilo do života bezdomovcov, napríklad Dobrý pastier v kláštore pod Znievom, tak toto sa v Púchove nedeje. Ja som sa dvoch takých ľudí bez domova opýtal, či by tam nechceli ísť a povedali, že áno, takže dneska s nimi vyrazím na cestu a pôjdem za pánom dekanom Maslákom, aby títo ľudia pocitili to, čo my pociťujeme každý deň, čo je bežné, že prídeme, máme teplo v byte alebo v dome, môžeme sa osprchovať a môžeme si urobiť teplé jedlo. Zatiaľ to takto vypadá. Dúfam, že toto je už minulosť a dúfam, že tento aj druhý bezdomovec alebo druhý človek bez domova nájdu v kláštore pod Znievom takú dôstojnosť a budú sa môcť navrátiť do života. Na Mestskom úrade v Púchove na sociálnom oddelení pracuje osoba priamo zodpovedná za problém bezdomovectva a je smutné, že táto osoba akoby bezdomovcov nevnímala, respektíve týchto ľudí bezdomova vôbec neoslovila s tým, teda, že sú možnosti, aby mohli zmeniť svoj život, aby mali normálne teplo, svetlo, teplú vodu a teplé jedlo, aby žili normálne ako ľudia. Či si už za to môžu alebo nemôžu, to nemáme nikto právo súdiť. Ale v každom prípade títo ľudia mali od mesta, od tejto pracovníčky platenej z našich daní dostať šancu a malo byť s nimi pracované. Ja sa teraz opýtam Mariana a Zdena, že teda či za nimi bol nejaký pracovník, respektíve je to pani pracovníčka z mesta, aby im ponúkla možnosť, teda, že je možné umiestniť buď u pána Kufu v Žakovciach alebo u pána Masláka v kláštore pod Znievom do týchto centier. Boli za vami teda niekto? Nie. Marian? Nie, nikto nebol. Zdeno? Nikto nebol. Takže vidíte, je tu jasný dôkaz toho, že teda nie som sociálny pracovník a nepracujem v sociálnej oblasti, ale keďže som svojmu kamarátovi Marianovi Iglašovi slúbil, keď mu povedal Zdeno, že ja tu už asi pod týmto mostom zomrem, ktorý má 70 rokov, tak ja som povedal, zomreť ho tam nenecháme. Tak som zdvihol telefón a zavolal som pánovi Maslákovi do kláštora pod Znievom, do Dobrého pastiera a povedal, áno, prídite, ja ich ubytujem a budú u nás bývať. Takže tak, priatelia, zatiaľ. Prví dvaja ľudia bez domova z Púchova vchádzajú do Dobrého pastiera a ďalší ľudia bez domova, ktorí sú v Púchove, prestali piť len preto, aby sa sem mohli dostať, takže je to pre mesto výzva, aby týchto ľudí, ja im ich zajtra pôjdem povedať, ktorí sú to na mesto, aby týchto ľudí v meste tiež podchytili a aby ich sem doviezli sociálnym taxíkom. Majú sociálny taxík, mesto má sociálne oddelenie, takže má všetky možnosti na to, aby mesto týchto ľudí im pomohlo a dalo im druhú šancu.